Jasmina Alagič napísala list Ježiškovi. Čo si prosí pod stromček? Prezident Schuster v spoločnosti mladšej dámy. Viac v Top Star. Vitajte. Bývalý prezident Rudolf Schuster oslávi 4. januára neuveriteľných 90 rokov. Stále čulý a vitálny si zaspieval duet s opernou divou. Syn Rytmusa dostane na Vianoce všetko, na čo si ukáže. A to i napriek tomu, že to nepotrebuje. Akým spôsobom si žiada vianočné darčeky? Na slávnostnú premiéru filmu Perin Baba a dva svety prišiel aj režisér Peter Bebiak. Priznal, že rád by robil filmy, až kým nezostárne. Väčšinou sme ako moderátorky Top Star v štúdiu samé, ale tentokrát sme si to užili všetky spolu. Na vianočnom fotení nechýbal ani James Bond. Nová zábavná relácia Vtip za stovku vám prinesie nielen zábavu, ale aj peniaze. Hoci kto z vás môže totiž vyhrať až 100 eur. Kým my všetci pozeráme počas Vianoc klasické rozprávky, herec Roman Poláčik vsadil na Harryho Pottera. A pozor, pozrie si všetkých 8 filmov. Herec Martin Huba je obľúbený nielen u nás, ale aj v susednom Česku. Získal významné ministerské ocenenie a prevzal si ho od českého veľvyslanca. Milí rodičia, ak pri vás teraz sedia vaše ratolesti, pošlite ich po džúsik do kuchyne alebo po hračku do detskej izby. Dobre vám radím. Zajtra vám ukážeme Rytmusa ako Mikuláša. Zrejme to však nezvládol. Zajtra vám poviem prečo. Dovidenia.